Ďalej tu máme takýto kvadratický výraz a ten máme rozložiť na súčin. Ak si pamätáte, ja som vám hovorila, že keď máte kvadratický výraz v tvare ax na druhu plus bx plus c a to ačko je rôzne od jednej, tak toto sa dá napísať ako a krát x minus prvý koreň krát x minus druhý koreň. No, toto môžete robiť v podstate dvomi spôsobmi. Môžete to rovno hneď si vypočítať x1, 2 z tohto výrazu. Alebo, ja si myslím, že také prirodzenejšie, lepšie tak na pochopenie je, že vyberieme si štvorku pred zátvorku a jednak aj ľahšie sa nám bude počítať. Všetky tieto členy sú deliteľné 4, takže môžeme si to z každého toho členu a zjednodušíme si tie čísla, s ktorými budeme počítať. Dostaneme, že x na druhu plus x minus 30. To sa rovná, no a tá štvorka už to mám takto krát a vlastne tu si vypočítam len to x1, 2 a potom to rozložím takto, to čo sme robili predtým, že to je x a tam potom opačné znamenka k tým koreňom, ktoré nám vyjdú. Tak keď to budeme robiť takto, takže x1, 2 sa rovná, a už beriem do úvahy len toto, čo som si označila, minus b je minus 1 plus minus druhá odmocnená b na druhu minus 4ac, ale tá minuska sa mi dá sem ako do plusu a lomeno 2a. To sa rovná minus 1 plus minus. Toto je 120 plus 1, 121 a druhá odmocnená je 11 lomeno 2. To sa rovná 11 minus 1 je 10 delené 2 je 5 a minus 11 minus 1 je minus 12 delené 2 je minus 6. Tak a s opačnými znamienkami. Keď to mám plus 5, sem dám minus 5. A keď tu mám minus 6, tak sem dám plus 6. Podľa mňa je lepšie to robiť takto. Myslím si, že je to jednoduchšie. Ale ak chcete, aby to bolo korektné, existuje druhý spôsob. Nemusíte nič vyberať pred zátvorku, len si jednoducho vypočítate z toho pôvodného zadania x1, 2. Ale potom budete musieť myslieť na to, že budete musieť dať zase 4 krát a do zátvorky x minus prvý koreň krát x minus druhý koreň. Tie korene, či budete počítať s týmito koeficientami alebo s týmito zjednodušenými, tie korene uvidíte, že nám budú rovnaké. Tak podľa mňa jednoduchšie je počítať takto. Tak ale môžeme aj toto si skúsiť. Takže x1, 2 sa rovná, toto robíme minus b plus minus, druhá odmocnená b na druhu minus 4ac, to je to minuska, lomeno 2a, to sa rovná, minus 4 plus minus, toto je 44, lomeno 8, to sa rovná, 44 minus 4 je 40, delené 8 je plus 5, a toto je minus 48, delené 8 je minus 6. Vidíte, že tie korene nám išli tie isté. A teraz my sme toto napísali, že to je 4 krát x v zátvorke minus 5 a plus 6. Takže to ktorýmkoľvek spôsobom chcete, len aby ste vedeli, ako a čo robiť.